Vozidlo po pravej strane, po ľavej strane, spredu, semafory, všetko, tak to pre teba robí, v tvojej hlave robí chaos. Ale iba to bol prvý deň. Už druhý deň si prišiel ako profesionálny šofér, ako Schumacher a už začínaš jazdiť. Čo ak ti treba na WC, ako to riešiš? Samozrejme sú špičky, napríklad 9 hodín, 10 hodín alebo poobednejšie hodiny, že 3, 4, 5, keď sú mesto obchaté, tak áno, už tam nemáš taký relax. Ale oddychuješ aj v tých zápkach, keď stojíš. Čo sa deje, ak máš fakt, že veľké meškanie? Alebo je tam nejaká hranica? Bratislava je krásna vždy. Úsek starého mesta je proste. To sú také praktické rady, ale presne, že z prvej ruky. Áno. Na Slovensku po slovensky. Poviem Ukrajinec. Áno. Ja som rád, že si nás teraz tak upokojil. Ja môžem povedať Ukrajincom po Slovensku. My sme tu hostia. Vítajte pri sledovaní alebo počúvaní ďalšej epizódy podcastu Áno tak. Sú to rozhovory s Ukrajincami, ktorí našli svoj nový domov práve tu, na Slovensku. Spájame tak dva svety a hľadáme to, čo máme spoločné, no a zároveň predstavujeme príbehy ľudí, ktorí obohacujú našu spoločnosť. Každý malý chlapec mal niekedy sen, sedieť za volantom veľkého autobusu a držať obrovský volant. Niektorí sa v tom sne len pohojdávali na stoličke, ale on ho naozaj žije. 27-ročný vodič autobusu v Bratislave Valerii pozná celé mesto, no a okrem šoférovania pomáha aj ďalším vodičom z Ukrajiny, Gruzínska či Kyrgyzska. Tak vítaj v štúdiu, Valerii. Marek, ahoj. Koľko sekúnd trvá to pípanie, keď sa zatvárajú dvere v autobuse? Máš to spočítané? Vieš to, je to taká otázka divná pre mňa. Lebo ja keď stlačím tie tlačítka, tak musím sledovať ľudí, ktorí nastupujú a vystupujú. Čiže nepočítaš sekundy? Nepočítam. Ale odpoveď je na to 5 až 10 sekúnd. Ale záleží podľa značky a typu autobusu, lebo niektoré autobusy, ty len keď stlačíš gombíky, tak dvere sa ti zatvoria. Ale niekedy ty, keď cestujúci, môžeš počuť to, že to pípanie môže trvať aj 30 sekúnd. To, keď tie tlačítka stále držím, tak to bude pípať. No toto bola presne moja ďalšia otázka, či ich vlastne musíš držať, alebo stačí iba stlačiť. Lebo ja musím povedať, ja sa musím pochváliť, že raz som sa dostal aj do takýchto autobusov, aj som si to vyskúšal a bol som akože celkom prekvapený, že tie moderné autobusy sú fakt, že super a je to povedané také ako intuitívne. To znamená, že v niektorom iba držíš, a niektorým iba stláčaš. A v niektorých vôbec nedržíš, lebo to je automatizované. S tým, že každá dver má snímač polohy a sníma, keď je tam pohyb alebo nie, tak to automaticky zatvorí. A napríklad na starých typoch musíš stlačiť, držať, aby dať to oznámenie pre ľudí, že dverí za nejakú chvíľu sa zatvoria. To je to také nepríjemné pípanie, čo počujeme v tých autobusoch. Niekedy to používame, niekedy to používame tak, že aby tých ľudí trošku nahnať do autobusa. Lebo niektoré autobusy sú také, že dvere sa nezatvoria, pokiaľ nedáš nejaký odstup, napríklad meter alebo meter a pol. Tak. To bolo také na rozohriatie, lebo ja viem, že ty si ešte pred 3/4 hodinkou, ako si prišiel do štúdia, ešte si reálne jazdil. No. Takže je stále aj takto po 5 rokoch, ako robíš túto prácu, vyhodnocuješ, že toto je fakt, že splnený sen pre teba? Že chcel si ty byť šoférom autobusu? Lebo ja viem o tebe, že ty si mal úplne inú cestu a to nebola práve šoférska. Nebola. Na Slovensku som zažil veľa. A cesta do toho bola taká trošku pre mňa stabilita. S tým, že už mám roky. Nemám veľa, ale už mám roky. Mám rodinu. Mám akože čo robiť s rodinou. Máme dom a veľa toho. A toto je taká stabilita s tým, že viem pracovný čas svoj nastaviť a aspoň trošku venovať aj rodine, aj domu, aj ostatným svojim vecam. No lebo ja tu mám napísané, že ty si študoval právo na Ukrajine, skúšal si Francúzsko, ale vyhrali teda nakoniec autobusy v Bratislave. Právo som skúšal, mám nedokončenú vysokú školu vo Francúzsku. Potom som sa vrátil na Ukrajinu a potom išiel sem s tým, že tatko už bol tu. Rodina už pomaly chystala ísť sem a ja som nedošiel sem ako rovno na Slovensku a išiel robiť autobusy. Ja som skúšal veľa vecí, ale potom som rozhodol, že pôjdem sem, lebo je to taká stabilita. A teda nechcel si šoferovať autobusy na Ukrajine? Neskúšal som, tatko to robil, ale ja som bol ešte vtedy mladý a mňa to nezaujímalo tak, ako to zaujíma teraz. Ale si to takto zdedil? Áno, v podstate áno, ale hovorím, keby mne dali takú otázku pred 5 rokami, že budeš robiť, či chcem robiť, ale povedal by som nie. Čiže ty si súčasťou už 5 rokov MHDčky v Bratislave? 3, ale v podstate 5, lebo som zažil aj tie jazdy tatka,
podstate viem, ako to fungovalo. Keď som nastúpil do dopravného podniku, ja som vedel, jak to funguje už. No už si vedel, ale povedz, aký bol tvoj prvý deň teda. Čo si počas neho zažil a aká to bola trasa? Trasa to bola Petržalka. Číslo autobusu? 94. Číslo autobusu 2510. Ja som myslel iba názov tej linky, presne. Ja si pamätám. To nám cestujúcim asi najviac dá. To bol nástup taký o 14:30 a končili sme, taká bola špica do 4 hodinky, ale ja som to vyskúšal s tým, že vodičák, vtedy som mal čerstvý, ja som to robil tu na Slovensku a to bolo pre mňa akože masaker. Vybaviť vodičák s neznámym jazykom a dalo sa, ale nebudem hovoriť akým spôsobom po tretej skúške. Ale pre mňa to bol taký, že keď si jazdíš sám v autobuse autoškoly, tak je to jedno. A keď si už máš zodpovednosť za ľudí, za deti, za premávku, za v podstate autobusy, vozidla po pravej strane, po ľavej strane, spredu, semafory, všetko, tak to pre teba robí, v tvojej hlave robí chaos. Čiže aj tá dĺžka asi tých autobusov. Vtedy to bol krátky autobus, ale to je jedno pre mňa bolo vtedy. Ale iba to bol prvý deň. Už druhý deň si prišiel ako profesionálny šofér, ako Schumacher a už začínaš jazdiť. OK. A ako si teda zvykal na tú Bratislavu? Poznal si ulice, alebo si po večer študoval Google mapy? Ako to vyzeralo? Študoval som Google mapy, ale mne pomohlo, vieš čo? Ja som robil kuriéra. Tuto v Bratislava a jazdil som Petržalku. Čiže ty si už tie ulice... To mi pomohlo. Poznal. Hej. Ale to sa ľahko učí. Ja hovorím s tým, že chalanov mám na starosti aj zo zahraničia, hovorím, chlapci, neučte trasy liniek, učte si názov ulic, zastavok. To vám potom pomôže. A každému, komu som to odporučil, tak každý mi poďakoval, lebo jemu to pomohlo po nejakej dobe. No, učili sa ulice, aj ty si sa teda asi učil tie ulice, no ale ako sa naučil tú slovenčinu? Slovenčinu, pre mňa tie jazyky, oni není také ťažké, s tým, že ja počujem a zapamätám to a potom treba to len používať, tú slovenčinu. Musíš mať akože kamarátov a musíš to používať. Ale u nás sa to hovorí tak, že medzi chlapami, že pokiaľ nebudeš piť so Slovákom, tak sa nenaučíš. No ja mám pocit, že to už sme niekoľkokrát v tomto podcaste počuli. Ale to je fakt. Že išli piť so Slovákmi a na druhý deň vedeli po slovensku. To je fakt. Ale v autobusoch akože stretáme fakt veľa nápisov, že aby sme sa nerozprávali so šoférom, že potrebuješ sa sústrediť. Tak je to fakt tak extrémne rušivé, alebo je to možno otázka zvyku, že už tí skúsenejší šoféri naozaj, že dokážu to, aj keď možno na nich niekto hovorí, keď sú tam tie také plexiskla? Sú nejaké pravidlá. U nás tiež. Ale akože pre mňa to není problém. Povedať paničke, kde môže vystúpiť, alebo keď dá nejakú otázku. No ale povedz mi toto, že ako vyzerá tvoj celý deň, ten pracovný, odtedy ako začínáš, prichádzaš do autobusu, ako sa to celé vyvíja, nech si to teda vieme predstaviť. No, u nás to je to tak. Prídeš na službu, samozrejme nahlasíš sa, aby ťa potom nehľadali, nezvanili po celej Bratislave. Zoberieš si papier. Už predtým, jak si nastúpil do roboty. Čo tam máš za papiere? Čo tam je? Vlákopisy. Keby si nejaké odklony po trase, tak mapy. Listky. Validátory. Na tie kontrolovače listkov. Tie malé, žlté vecičky. Ale to sa teda nebavíme. To nie sú teda tie listky, čo použijú revízory. Nie, ale to sú tie boxy. Okay. To sú tie boxy, keď ty kúpiš listok a musíš ho aktivovať. Označiť. Označiť. Tak označovač listkov zoberieme tašky a ideme do roboty. Ideme hľadať svoj autobus, prídeme do autobusu, nachystáme ho, skontrolujeme celý kompletný, lebo to je zodpovednosť veľká. Nie, že o autobus, a o ľudí. Musíme skontrolovať gumy, musíme skontrolovať všetko. Čiže technický stav v tom čase už máš asi natankované? Áno. Natankované máš, my netankujeme autobusy, my neumývame autobusy, to je výhoda. A ja musím dodržovať akože autobus v dobrom stave. Držať to, starať sa o tom. Takže tak, prídem, nastartujeme, nachystáme to, skontrolujeme a už začíname premávať. Počas jazdy a akože... Či už jazdíš, ľudia nastupujú, vystupujú. Áno, klasika. Kde mávaš prestávky? Na konečných. Na obratiskách. Dobre. A čiže tam máš vždy nejaké, alebo keď potrebuješ napríklad ísť na vecko? Áno, máme nejakých 10-15 minút každé kolečko.
Čistíš to bez problémov. A to isté platí vlastne aj o nejakom obede, o nejakom jedle? Máme aj veľké prestávky. Ktoré sú tam trvá 25-30 minút, niektoré aj 40 minút, čiže to stihneš všetko spraviť. Čo v rámci týchto vecí hovoril si, že musíš si zobrať papiere, možno zoberieš si nejaké jedlo, čo ešte ti nesmie chýbať v kabíne? Voda. V lete okuliare. Repráčik, možno na hudbu. V zime letky, malý stromček na Vianoče, na palubovku, ale voda, jedlo, akože také podľa človeka. Ty si hovoril, že vlastne tí šoféri si môžu vyberať tie linky vlastne podľa seba, kde chcú možno, teda hovoril si to mne pred nahrávaním tohto podcastu a ty máš radšej napríklad jazdiť cez deň, možno aj keď sú zapchy, alebo radšej nočaky? Mne to úplne jedno. To už podľa človeka. Napríklad, kto má deti, tak samozrejme jemu lepšie jazdiť ráno a večera by bol s rodinou. Mne, pokiaľ som mladý taký, už mám roky, ale mladý, mne to úplne jedno. Ja jazdím všetko, čo mi povedia. Všetko, čo, aj keď nepoznám, tie trasy sú není akože ťažké. No dobré, ale presne to bola moja ďalšia otázka, že ktoré časti sú možno náročné v Bratislave a ktoré možno ty máš najradšej, že tam jazdíš fakt rád? Ja furt stále jazdím v Petržalke. Niekedy mám také služby, jak záložné vozidlo. To sú tie vozidla, ktoré napríklad, keď originál vozidlo sa pokazí, tak vyletáme z depo a z depa ideme tam akože nahradiť tú dopravu za ten autobus a tam ťa môžu poslať hocikde. Po celej Bratislave. Môžu ťa poslať aj hradiť električky normálne. Ty ako autobus budeš hradiť električky, aby ľudia sa dostali normálne z bodu A do bodu B na čas. To sú vlastne presne tie situácie, keď vidíme ten dopravný dispečing, autobus je odstavený. Záložné vozidlo. Veľa ľudí na zastávke a potom prichádza niekto. Máš nejaké vtipné historky? Lebo predpokladám, že tie veľa konverzácií počuješ v tej kabínke. Alebo takto, počuješ ich vlastne? Počujem. A ľudia by sa si čudovali, hej? Vlastne svoje histórii, ktoré akože vaše súkromné, keď sedíte oproti vodiču, tak prosím vás, akože držte pri sebe. Lebo to počujem. Vy myslíte, že ten hluk, ktorý je v autobuse, my to počujeme všetko. Niekedy sú také situácie, keď ja počujem aj z 18 metrov autobusu úplne, o čom hovoria na posledných sedačkách. Ako ťa hovorajú, že? No, aj také situácie boli, akože stále. A v typnej situácii bolo niekoľko. Pán si sadol na zlý autobus a myslel, že ja idem zle. A keď som mu odpovedal, tak on akože v mojej reči niečo počul v mojej reči a začal na mňa akože vyskakovať z autobusa. Pre mňa to bolo vtipné s tým, že akože ja vždy, nechcem povedať, že vždy mám pravdu, ale keď som na svojom stojím, tak stojím do konca. A som tomu pánovi chcel vysvetliť, že nejde ani o tej rase, ani o ničom. Že keď ste nastúpili na autobus, tak akože to je váš problém. A predpokladám, že on bol asi v takom stave, že asi si tak nepovedal. Aha, no tak dobre. On asi bol trošku inom emočnom nastavení. Akože chcel som ho pochopiť, ale keď dostaneš z jednej časti Bratislavy a potrebuješ dostať do inej časti a to bolo v noci, tak ťažko mu bolo dostať. Ale no a takto možno, aby to zvládali tak dobre, alebo tak s takým nadhľadom ako ty aj ostatní šoféry, tak viem, že ty pomáhaš aj iným šoférom z iných krajín, teda mimo Slovákov, ako to vôbec v praxi vyzerá. Je to v rámci nejakého školenia, alebo aby si zvykali, alebo aby si zvykli na Bratislavu, spoznávali ju? Ja robím normálne ako vodiča a ešte mám takú mini pozíciu ako koordinátor zahraničných osob. Riešim, pomáham, prekladám, zácvik, školenie, keď sú chalanom treba niečo preložiť a teda akože to celé riešim ja tiež. No, v rámci svojho depa. Čiže ty si taká vlastne ich podpora, že keď príde napríklad nový šofér, ty si s ním v autobuse, riešiš s ním možno nejaké doklady. Chystám zácvik, vysvetlím, ako to funguje, celá práca. Pomáham, keď je nejaká otázka, ale keď je nejaký problém, v noci 24/7 som na telefóne, ale nevedia mi zavolať a spýtať, čo treba. Alebo poprosiť o pomoc. Keď si odmyslíme tohto pána, ktorého si spomenul, ktorý bol taký veľmi nadšený z toho, že sa viezol teda do úplne inej časti Bratislavy, tak vo všeobecnosti ako myslíš, že tí Slováci, ako máš s tým skúsenosť, že vnímajú, že za volantom sú cudzinci? A že vnímajú to vlastne vôbec? Vnímajú. A väčšinou to funguje tak, že len tých chudákov chalanov z Kyrgyzstanu, lebo my ako Ukrajinci ešte vieme, aspoň keď došiel sem, tak aspoň niečo vieš povedať. A oni majú úplne inú reč. A im je to ťažko.
A no im je to ťažko. A keď človek vidí, že on je zo zahraničia, väčšinou stane sa takých situácií, že chalani proste nevedia vysvetliť, prečo ideme tým smerom, prečo máme výluku, prečo máme odklon z trasy, tak je to pre nich také ťažké a potom ľudia akože z toho v strese, že vodič autobusu nevie proste vysvetliť, prečo ideme, obchádzame obchádzkovou trasou a ľudia sú také. Ale teraz robíme nad tým, že každý zahraničný vodič chodí na kurzy slovenského jazyka a aj chalani na dispečing, keby bol nejaký problém, majú tiež už aj ľudí, ktoré ovládajú ruštinu, aby preložiť. Majú aj nás akože ako koordinátorov, tak v podstate my sme ich podpora, keby nejaká situácia sa stala. A to sa vlastne bavíme o takých, akože o vás profíkoch, hej? Že čo ste naozaj že v autobuse každý deň. No. Ale povedzme takí tí príležitostní šoféri, že keby som si povedal, že OK, tak tie víkendy mám voľnejšie a fakt si idem plniť ten detský sen aspoň tak čiastočne, tak máte takýchto ľudí, čo reálne šoférujú nie teda každý deň, ale majú to len ako popri hlavnej práci? Áno, máme predávačov, máme ITčkarov, ktorí jazdia. Máme normálne aj na vlakových stanicách, ktoré ľudia robia a idú potom počas toho, v deň voľna na svojho v robote, idú jazdiť ku nám. Prečo myslíš, že takto idú jazdiť? Že to majú ako nejakú psychohygienu, alebo? Niektorí ľudia fakt majú od toho, že oddych, keď sú za volantom. Fakt. Napríklad ja normálne vypínam všetko, čo mám za volantom a idem. Pre mňa akože to taký relax. Čiže ty to stále ani takto akože po takom období už po niekoľkých rokoch sa nenervuješ? Nie. Prídeš domov, toto si v takom akože zen úrovni a tak ako prídeš, tak vlastne odchádzaš. Pokiaľ mňa niekto nevytočí. Ozaj tak. Ale akože fakt, sú relax. Jazdí po Bratislave, fakt. Lebo ja vidím, jak tie vodiči jazdia vo Viedni, v Prahe. Masaker. Ja by som tam nejazdil. Nie? Prečo? Natlačené mesto. Fakt. Oproti Bratislave to akože... Bo zase v porovnaní s inými mestami, ako v tej Bratislave je asi tá premávka najhustejšia, zrejme. V rámci teda Slovenska. Ja ti poviem tak, že naše linky, lebo ja som predtým aj bol aj v Trnave, ja som bývam v Dunajskej strede, aj viem, ak tie linky fungujú u nich v Trnave a tak ďalej. Pre mňa linky v Bratislave sú 90% spravené tak, že ideš len rovno. Neodbačaš, nelietaš po celom meste a akože to 90% liniek akože úplne fajn a tam máš relax. Samozrejme sú špičky, napríklad 9 hodín, 10 hodín alebo poobednejšie hodiny, že 3, 4, 5, keď sú mesto upchaté, tak áno, už tam nemáš taký relax. Ale oddychuješ aj v tých zápkach, keď stojíš. Fakt. Ja dúfam, že keď ťa niekto stretne v autobuse, že za volantom, tak sa ťa potom niekto opýta v tej zápche, že inak, tako teraz ste si oddychli, hej, lebo čakali sme tu inak 15 minút, takže dúfam, že dobre ste si oddychli v tej zápche. Už keď na to zdýchaš, keď už máš nastavený systém, tak akože oddychneš, fakt. To musíš asi takých 3-4 mesiace odrobiť, ale akože potom je to fajn. Prelietať celý deň a oddychnutý si, hovorím, sú typy prác. Poznáš všetky zastávky v Bratislave? Nie, všetky nie. No mám pre teba taký mini quiz, že či budeš vedieť, hej? Môžeme skúsiť. A môžeš povedať pridať tomu aspoň jeden autobus, jednu tú linku, že ktorá cesto prechádza cez tú zastávku. Grovská Niva. 66. Ja som si inak teraz vlastne všimol, že som si vytlačil scenár, kde nemám napísané tie autobusy, takže ja si to spätne pozriem. Môžeš. A dáme pod záznam, ktorý bude vlastne na YouTube, na Spotify, tie správne odpovede. Priznám sa, tú 66 ja som v živote nejazdil. Ale viem, že niečo tam je. Ja to je taký menší autobus. Áno, to sú menšie autobusy, oni jazdia aj po Bajkalskej kúsek a idú potom z mosta po Bajkalske dole. Niekde som to videl. No, tak ale zatiaľ sa chytáš, takže fajn. Štepná? To sme išli trošku do inej časti. Štepná, to je Dubravka. 83. Husová? Pas. Dobre. Ševčenková? Toto je Petržalka. A Ševčenková 9-3. No, napíšu nám potom diváci, či dobre si povedal. 9-3 Ševčenkov spája sa s Panonskou a to je 9-3. A potom je také špecifický názov Zajačie. To neviem. Ani ja, lebo nepamätám si. A ideme ďalej. A toto je v podstate tiež taká rubrika, že
Brajím, každý možno malý chlapec chcel byť raz autobusárom, je taký akože detský sen. A ja som si tu akože vypísal otázky, ja som ich tak zozbieral, že to sú že otázky, ktoré ste sa vždy chceli spýtať autobusára, ale buď ste nemohli, lebo vy nechcete, aby na vás človek hovoril, alebo vlastne, no tak kde človek stretne autobusára, hej, tak asi nejde štandardne niekde do depa, aby si sa ho pýtal tie otázky. Tak prvá otázka je, či môžeš odísť skôr zo zastávky? Nie. Prečo? Nemôžeš, lebo máme nastavené grafikony a ľudia, niektoré linky jazdia už roky a ľudia sú na tie čase zvyknutí. Zo zastávky odísť akože skorej nemôžeme. Dobre, čo sa deje, ak máš fakt, že veľké meškanie? Alebo je tam nejaká hranica, pri ktorej už teda niečo sa naozaj začne diať, že toto už je príliš? Jazdíme. Sú aj doplnkové vozidla, tie záložné, čo som spomínal, oni tiež vychádzajú z depa a pomáhajú akože posílový spoj, aby ľudia tiež podľa toho grafiku, aby tiež nebolo meškanie v 20-30 minút. Ale tiež, keď tak pozrieš, na jednej linke nejazdí jeden autobus. A autobus môže mať meškanie 20 minút, ale ďalší, kto bude za mnou, on tiež bude mať 20 minút. A tak sa proste posúvajú. Uh-huh. Ale tiež, keď fakt niečo extrém stane, napríklad nejaká zápcha, alebo niečo napríklad na železničnom pricestí, zasekne tam vlak, tak posílajú posílový spoj a takto lietame po celom meste. Akože doprava vždy bude obnovená. Uh-huh. Jakým spôsobom, akože to je jedno, ale bude obnovená. Ja som rád, že si nás teraz tak upokojil, že keď to príde. Hej. Lebo však my vieme, že ste stále presne v tej kabíne, že ste taký oddychnutý. Že si tam akože v pohode. Toto už si vlastne na to čiastočne odpovedal. Čo ak ti treba na WC, ako to riešiš? Prestávka. Ale fakt, keď je niečo súrne, tak vždy môžeme zavolať na dispečing, ktorý to vybaví. A to čo znamená, že ktorý to vybaví? Že zavolá, že potrebujem ísť na WC, ale nemám prestávku? Potrebujem ísť na WC, nemám prestávku, ja meškam, tak dojdeš na zastávku, kde ťa bude čakať už ďalší autobus, ten záložný, preložíte ľudí a ty už choď po svojich správach. Fakt. No, toto sa takto akož dá operatívne? Áno. Stáva sa to často? U mňa to nebolo za tých koľko rokov, nebolo tak, ale boli prípady fakt. A však takéto veci musia riešiť rýchlo, vieš. Uh-huh. Potom otázka, že musíš počas dňa autobus aj tankovať, ak máš dlhšiu trasu? Nie. Nádrž autobusa je príliš veľká a nám to stačí. Čiže bez problémov nech máš aj najdlhšiu trasu v Bratislave, ktorú robí ten autobus, tak mu to asi vydrží na... Podľa mňa najdlhšia trasa v Bratislave je 91, čo jazdí z Čunova pod most SMP a ten autobus, keď vyskočí z depa o 4 rána a dokončí tú službu o 1, tak ja som ešte nemal také veci, aby tam skončila nafta. Ešte pol nádrží budeme mať tej rezervy. Takže... Máš v autobuse automatickú prevodovku? Áno. Ja som v autoškole mal manuálnu. V zápchách, v špičkách to by som nedal. Len automat. Prečo sa autobusári často tlačia na autá, ktoré sú pred nimi? To sú typ jazdy ľudí. Ja netlačím, vždy dodržím odstup a odporúčam všetkým ostatným, aj vodičom, aj vodičov osobných aut, aj vodičom autobusov, aj kamionov všetkých, vždy dodržávajte odstup. Nikdy sa neviete, čo sa môže stať, aj v tých zápkach. Však ináč ľudia, normálna osoba, keď tlačia aj do nás. Ale my sa môžeme v každú chvíľu pokaziť. A v tej zápky vy potom nevytočíte. To sú také praktické rady, ale presne, že z prvej ruky. Áno. Vy máte v autobusoch také, a vlastne nielen vy, ale všetci autobusári majú to také akože pérovacie kreslo na takých strunách. Myslíš, že je to niečo, čo by malo byť aj v autách? Tuším, niektoré auta to majú. Hej? Ale ste staré, tuším, počkaj, Renault Laguna to malo jednotko. Hej, lebo akože štandardne... Toperovacie to... Štandardne to nemáš, ale tak akože vám to asi... chráni trošku chrbticu, nie? Nám to chráni s tým, že máme akože tie autobusy, oni sú také trošku také tvrdé. Čo robíte potom s takým tým tlačidlom? Občas vidíme, keď sedíme tak z boku, že vidíme do tej kabinky a s tým tlakom, že autobus a tlak, že čo vlastne sa tam deje s tým tlakom? Vieme autobus zdvihnúť hore a dole, lebo máme vzduchový systém, vzduchový podvozok. Niektoré zastávky sú také, že tie obrubníky príliš vysoké, tak aby nepoškrabať autobus, tak musíme ho trošku zdvihnúť hore. Uh-huh. Aby sa potom normálne vám, obyčajným cestujúcim normálne sa vystupol, aby dodržala ten odstup od obrubníka. Lebo keď tam bude fakt akože príliš veľký obrubník a ja nezdvihnem autobus, tak poškrávam si celý bok. Uh-huh. A to sa mi nechce. Kedy je podľa teba Bratislava najkrajšia počas dňa? Bratislava je krásna vždy. Si tak akože pekne povedal. Dúfam, že takúto peknú myšlenku povieš aj úplne. Okay, ale hovorím, že Bratislava je pekná vždy.
keď prechádzate aj cez zápchy, ja tie zápchy využívam, aj keď idem cez most Apollo, aj keď idem cez prístavný most, ale cez most Apollo, keď idete. Ja neviem. Ona je krásna. Ona je krásna tá Bratislava. Ináč, to úsek starého mesta je proste. Čo by si mal povedať, čo by si Slovákom mal povedať jednou vetou o Ukrajincoch? Nedošli sme sem jak také okupanti. Došli sme sem niektorí akože kvôli situácii a niektorí kvôli svojmu výberu. Ale môj výbor bol taký, že ja som došiel akože pomáhať a stále pomáham. Lebo cítim akože Slovákov, Čechov, Poliakov akože svojich súrodencov, hej. S tým, že som akože, nie som čistý Ukrajinec, priznám sa, na polku. Ja mám akože korenia aj z Kaukazu, ale hovorím, že akože my sme ľudia. A každý sem došiel akože s niečím pomôcť. Napríklad ja pomáham tým, že prevážam ľudí, robím radosť tým deťom, ktoré skakajú, alebo mávajú mi po ceste, ja im tiež mávam, akože tak. A čo by si možno, ak by si vedel povedať jednu vetu Ukrajincom o Slovákoch, možno za to celé obdobie, ako si tu? Ukrajincov? Ja môžem povedať o Ukrajincom o Slovensku. My sme tu hostia. To je fakt, akože treba rešpektovať. Treba rešpektovať kultúru, treba rešpektovať jazyk. Lebo fakt, akože ja poznám veľa prípadov, keď ľudia sem dojdú a proste nechcú sa učiť slovenského jazyka. Aj boli situácie vtipné tiež, keď ja ako napríklad vodič autobusu alebo ten výpravca alebo koordinátor, ja mám veľa pozícií, ale poviem, že na Slovensku, prosím vás, po slovensky. Hociakým, zahraničným alebo tiež istým Slovákom, ktorý, akože ja som z Dunajskej Stredy. A využívam akože túto frázu ja využívam furt v kuse. Keď mám dom postavený, po pravej ruke mám Slovakov s korením maďarským, susedov oproti mám Rakúšania s slovenskými koreniami a sú rôzne kultúry, sú pomiešané, ale tiež, mne sa to páči. Ja to milujem a rešpektujem. Ale tiež, keď sused skúša na mňa s maďarským jazykom, ja že po slovensky, na Slovensku po slovensky. Poviem Ukrajinec. Áno. Ale boli vtipné situácie u mňa tiež, keď došli ja som robil kuriéra, ako mne došiel chalan, ktorý bol spod Nitry a on mal rodinu, akože oni sú čisté Maďari a on nevedel ani slovo. Ja že, kamoško, ty si odkiaľ? On že spod Nitry. Ja že, a prečo ja ťa mám učiť slovenského jazyku? To je paradoxná situácia. Ale to už sú tie ďalšie, nie autobusárske otázky. Áno. Ďakujem, že si prišiel, že si tu bol, že si porozprával teda, aký je svet v tej kabíne, čo my teda bežní cestujúci vidíme naozaj len zvonku a vidíme len také nápisy, že nerozprávať sa so šoférom a podobne. A vy ste sledovali, alebo počúvali ste ďalšiu epizódu podcastu Áno tak, tento raz s šoférom autobusu Valerín. Všetko podstatné komunikujeme na našom Instagrame a TikToku a kompletné záznamy môžete vidieť na YouTube kanáli a Spotify. Dovidenia.